si tam Colored Dust. Nejakú hedu. Zdarec. Boom. Jaj, gadgety. No, dneska si zahráme minihru Skywars na serveri Craftmania. Boli tu updateované, čo sú mega super. A zahráme si v tíme. Takže poďme na tým. A ja vám v krátkosti počkaj, poď do týmu jednotka. Nie, poď do týmu 8. Poď na tým 8, chytro. Rýchlo poď na tým 8. Dobre. V krátkosti vám poviem, o čo ide. Ide vlastne o to, nie sú to obyčajné Skywarsy, sú dosť pretvorené. Tým, že je tu 1.9-kové PvPčko. Sú tu 3 mody, je tu aj Insane mod, kde sú rôzne, vidíš, mám to oranžové, to som dneska vyhral. Kde vlastne môžu padať kovadliny, sú tam OP veci a také blbosti. Ďalej je tu tým, ktorý hráme my, a je tu aj solo. Ja idem, ešte tu by mala byť dole truhla. Teraz si sa mi sekol. A musíš hovoriť hlasnejšie, pretože na TeamSpeaku ti to niekedy mikrofón nezachytáva. Pretože TeamSpeak je tak urobený, že to máš nastavené napríklad. Niekto sa ku nám stavia. Bacha, bacha, bacha. Rýchlo poď sem. Dávaj regen. Ready na fight. Už idú, tu sú. Hneď. Ja tu len mlávu chytro. On sa tam nechytil. Ten druhý sa chytil. Poď do toho creepa. Ne, ja nemám hápka. Sorry, ale ja nemám životy. Vôbec, no. Tak som mŕtvy, ty vole. Lol, jak nás vypnuli. Ale ten, no dobre, poď rýchlo na tým. Aha, tak to už nestíhaš. Tak počkaj, ja to líbnem. Dobre, ideš teda na tým. Patrik. Musíš hovoriť hlasno, pretože potom ti to nezachytáva mikrofón, chápeš? Dobre, poď na tým. 3, 2, 1, teraz. Dobre. Tak sa rýchlo odpoj. Máš na to 10 sekúnd. No tak to nestíhaš, to si celé domrvil, ty vole, čo robíš? No už sa to začalo. Už sú nové, tak ja som sa už pripojil na nový tím. No rýchlo sa pripoj na tým. A poď 8. Tak poď jednotka, rýchlo jednotka. Lajkov, dávaj. Ale určite 100 lajkov, no čo si sa zbláznil? Dobre. Ale čo si blbý? Daj 10. A nielen zo Skywarsu. Yes! Strančka, nice! A ak chceš, tu máš ironový chestplate. Inak, ak by ste si mysleli, že prečo som stále full kožený a mám speed, je to preto, že som vyhral kit. Len pre informáciu. Nice! Ironová sekera. Máš sekeru alebo niečo na fight?
OK. Ja si vezmem kýbel lávy. Tu máš helmu. Bacha, už sa stavia. Zober si helmu aj toto, aj tú blbosť. Ja mám regen na 1,5 minúty. Drevo tu nejaké je. Len zo pár. Nemám. Teda mám šípy. Dík. Mám tie poison šípy. Inak, čo je super? Poď, zhodím ho. Nie. Sakra. Ja som ale... Však, to mi došlo. Lebo občas sa mi to tak poviem skôr, že máš bloky. Čo to máš? Aha. Jo, feather falling. Som šiel tam. Nechcem ísť riskovať na stred. Keď vidím, že tam behajú dobrí. Keby som akože našiel ironovú sekeru zo Sharpness 1, tak tam. Teraz sa to seká. Lol. Som našiel ironovú sekeru zo Sharpness 1, tak teraz niekto spadol. Okay. Teraz ťa to zase nezachytáva. Lagy. No tak ty musíš hovoriť hlasno. Aha. Au, teraz ma to hitlo. No ukáž, čo je v truhle. Bla bla bla. Blbosti, môžeš si ich potom zobrať, ak chceš. Tu je aj s enchantom. Dialopata, to berem. Aha, tu je dolná truhla. Boli sme my u nás v dolnej truhle. Hej, nič tam není. Ale kompas si zoberem. Čo máš za zbraň na fajtenie? Aha, Aha. Hej, tu dole je cesta, vidíš to? Tu dole. Vidíš, tam je týpek. Poď na ňo. Ja si dám túto, ja si dám regen. Ja si dám... Rýchlo potrebujem bloky. Počkaj, rýchlo naťažím bloky. S lopatou. Tak, a ja pôjdem na ňo. Ja si vypijem strenčku. Pozera. Ticho. Ja mu tam urobím asasína. Počkaj, ticho. Poď. Ja som spadol. To jak nás mohol oboch zhodiť. Ale to popiera fyzické zákony toto. To není možné, že to prežil. Ten mal anti-knockback, no veď jasné. Dobre, poď ďalej. Poď na... Všimol som si. Si vypnem hráčov. Dobre, poď teraz tímové. Si tam? Hneď jednotka, poď. Rýchlo, ale. Tým 2. Oko mne sa stále niekto napojuje. Dobre. Bonusy, buňky. Oranžová buňka. A kit... Jo, a kit troller. Skydust dostaneš, keď niekoho zabiješ. A keď máš 10 skydustov, dostaneš skycave. Tým si otvoríš skybox a z toho môžeš niečo získať. Preto to máme stále oranžové. Lebo to mám aktivované. Berem túto truhlu. Čo je tam? Dia sekera. Ešte lepšie. Ironová sekera zo Sharpness. Wow, hneď takto zo začiatku sekery. Zober si dia sekerku. To si nemusel. Zober si tú dia sekerku. Je tu dole?